Milí priatelia, všetkých vás pozdravujem z lásky z Ružomberka z predbudovy Katolíckej univerzity. To je socha sv. Jana Pavla II, ktorý sa nás prihovára z neba. A toto je už vstup do našej univerzity katolíckej, jedinej na Slovensku, kde študujú mladí ľudia z celého Slovenska aj v zahraničia. To je už vstup do samotnej budovy. Po mojej ľavici je kaplnka, kde sa na normálnych podmienok slávime sväté omše. Žiaľ je prázdna, chýbajú nám študenti, pedagógovia kvôli pandémii. Tak to je naša kaplnka, na chvíľu vás tam zavediem. Tak toto naše srdce univerzitu, čerpeme silu duchovnú pre náš život na univerzite. Ja sa už blížim k priestorom univerzitného pastoračného centra biskupa Jana Vojtašáka. Zvyčajne tu púzie život. Na stenách upletečka môžeme vidieť rozličné fotografie z aktivít, z podujatí, z turistiky, sliacké veselice, alebo aj darovanie krvi. Zabuďme aj do čajky. Cíha prázdno to. Ale veríme, že sa opäť všetci zídeme, že úspešne zvládime boj s pandémiou. A toto je zase galéria našich fotografií zo svetovní mládeže, kam putujeme so študentmi. Na chvíľu zabludíme aj do UPABu, kde sledujeme Ligu majstrov, máme dodatočné prednášky, podujatia, videotéky, prednášky. Toto je rok 2008 a svetovní mládeže Austrálii, v Sydney. Naša počítačová miestnosť. A opäť svetovní mládeže. Madrid, rok 2011. A zápätí Rio de Janeiro. A ja sa už blížim do kancelárie nášho UPCčka, kde sa usilovne pracuje. A to je otec Robert. Ahojte priatelia, srdečne vás pozdravujem. Tak čo sa tu robí? Dobrý deň. Snažíme sa vždy niečo dobré urobiť. Hoci univerzita je poloprázdna, ale napriek tomu tento čas sa snažíme naozaj tak naplno využiť. Či už naše vysokoškolské mládežnícke svetomše pondelok frčia. Na budúci týždeň už začínajú tematické príhovory, takisto sa snažíme o 21. hodine večer dávať cez týždeň slovkom na dobrú noc. Zároveň chystáme teraz programy na pôstne obdobie, aby sme tiež nejakým spôsobom skonkretizovali, ako tento pôstny čas prežiť. Máme tu takisto aj cháno, schránené dielne, ktoré sú pre nás naozaj takou veľkou pomocou. Práve chystáme na YouTube kanál video, ktoré za chvíľku sa nahrá, budete môcť vidieť. Takže pozdravujeme a
a o čo nám všetko ide, prečo vlastne toto video robím, čo by si chcel otec Robert povedať. Áno, áno. A tak všetko toto, čo robíme, tak isté je to preto, aby sme aj cez našu činnosť, naše univerzitné spoločenstvo naozaj viacej vtiahli aj do pôstneho obdobia celkovo ku samotnému Kristovi. Tých aktivít a ponúk je naozaj veľa. Už teraz uvažujeme nad ďalším akademickým rokom, ako by sme sa mohli ku vám priblížiť a odozdať naozaj ponuku, ktorá je dôležitá, vzácna pre budovanie osobného vzťahu s Bohom, takisto aj medzi sebou navzájom a pri takom správnom nasmerovaní osobného života, povolaní v láske, takisto aj tie odbornosti, ktoré majú. Dobre, a čo na záver by si chcel povedať ako správca univerzitného pastoračného centra všetkým našim priaznivcom, študentom, pedagogom, zamestnancom? Čo by si chcel povedať, čo chceme odkázať my z nášho UPC-čka Jana Vojtašáka? Tak nosíme vás všetkých v našom srdci, prosíme za Božiu pomoc pre nás samotný a zároveň by sme chceli poprosiť, keby ste boli takí dobrí prostredníctvom, či už vašich rodičov, aby nás podporili cez 2% daň, ktoré UPC-čko tiež poberá. Všetky tlačivá sú vedie našej webovej stránke www.upac.sk alebo ak chcete aj iným spôsobom, je tam uvedené aj naše číslo na bankový účet. Dobre, veľmi pekne ďakujem. Tak všetci ahojte. Ahojte pekne. Ďakujem pekne. Poznám pekne z nášho univerzitného pastoračného centra Jana Vojtašáka v Ružomberku. Požehnaný pôstny čas. Ahojte.